desktopové aplikácie. Asi tri také hlavné prvky, ktoré nás vystihujú, že máme radi JavaScript, JavaScriptové technológie, najčastejšie používame Angular, Node, spojení s Cordovou, alebo teda Apacheom, Apache Cordovou, PhoneGapom. S tým súvisí vlastne to, že snažíme sa jak keby nejaký taký ideálny, univerzálny vývoj, to znamená, to nám poskytujú tie technológie, v podstate vieme pokryť všetky platformy jednou technológiou, o čom vlastne bude táto téma dneska. A posledný bod, ako firma sa snažíme aj keby inovovať, inovujeme nielen technického pohľadu, ale aj vlastne nejak produktového. Napríklad tuto jeden z kolegov našich urobil takú knižnicu na responsive open source pre developerov, takže kľudne si vyskúšajte, dajte nám feedback. A mal som tu aj ešte jeden slide, ktorý nemám, ale v podstate tá druhá inovácia, ktorú som vám chcel ukázať, ktorú sa dneska stretnete, robíme si také akože pilotné projekty, jeden sa volá, že Drilleo, a to je vlastne taký testovací nástroj, kde my si testujeme keby nejaké skills, aby sme vedeli, že kde sa nachádzame, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Dneska vás otestujeme, nebojte sa. No. Takže ako som hovoril, ešte predtým, než začnem do detailov, tak rád by som si ujasnil ako taký biznis pohľad na to, že čo je to pre nás, aké by tá hybridná aplikácia. A pre nás je to vlastne aplikácia dostupná aké by na všetkých platformách, hej, či to je desktop, mobile, tablet, hodinky, chladnička, auto, čokoľvek. V podstate high level pohľad, že je to aplikácia dostupná na všetkom, čo je možné. Čo, aké technológie sa používajú? Webové, čiže HTML, CSS, JavaScript a ďalšie JavaScript, to je frameworky, čiže každý webový vývojár akéby vie na to nabehnúť. A to, čo vlastne tvorí gro toho Ioniku, o čom to má dneska byť, je vlastne Angular spojený s Cordovou, čiže predtým známy PhoneGap. To je základ vlastne Ioniku. No, a nechcem akože slepo, že raziť akéby, že teraz, že toto je lepšie ako táto technológia a tak ďalej, lebo to sú proste nekonečné filozofické debaty. Ja hovorím, že toto sú dôvody, prečo my to robíme, a poviem vám postupne, že feedback od klientov, aj vlastne tie strategické dôvody, že prečo my sme sa rozhodli ísť tým smerom, ktorým ideme. Tak prvý taký feedback je, že my chceme native app, hej. Príde klient, proste netechnický väčšinou človek, a príde už, že túto technológie chce, či to je proste mobilný vývoj alebo hociaká webová technológia, lebo to proste počul. No, tak my sa mu snažíme samozrejme vysvetliť týmito dôvodmi, ktoré aj vám poviem, že tak pozrieme sa na tú technológiu ako nástroj, že idem kopať malú dieru, tak zoberiem si lopatu, alebo potrebujem akože veľkú jamu, tak si idem zobrať proste bager na to. Čiže to sa mi páčilo Nárišovi, že vlastne tento prístup tiež hrazia, lebo niektorí sú až moc takí, som povedal, evangelisti, až sú zaslepení v tej svojej technológii. No. Druhý taký predsudok je, že hybridné aplikácie sú pomalé, hej. Určite, boli. A aby sme si to vlastne zilustrovali, že prečo boli a prečo vlastne ten feedback prišiel, a ešte stále je to akéby v tých ľuďoch aj vlastne nejaký taký pocit, vlastne už ani nevie, že prečo, ale vlastne bolo to pomalé, niečo použil a jednoducho sa mu to nepačilo, tak to ostalo a je to vlastne historická záležitosť, a skúsim vám to nejak načrtnúť. Písal sa rok 2007, keď Steve Jobs vlastne prezentoval prvý iPhone, čo bola taká revolúcia, evolúcia, nazvime to akokoľvek, a vlastne vtedy sa keby vytvoril nejaký nový trh, alebo teda naozajstný trh s mobilnými aplikáciami, a ten prvý iPhone vlastne mal parametre, že 620 MHz, 128 MB RAM, hej, že na tú dobu, že brutál, ale proste na tú technológiu, ktorá hneď na to vznikla, tak to nebolo, nestačilo. Písal sa rok 2000... To je tá prezentácia. Ráno pripravená. Písal sa rok 2008, čo je pár mesiacov na to, čo vlastne keď bol odprezentovaný iPhone a prišiel na trh, alebo presadil sa asi najviac známa
multiplatforma, že Titanium Accelerator. A tá technológia bola dosť náročná už vtedy proste aj na ten iPhone, ktorý bol viac menej prelomový. V roku 2009 vznikol jakéby phone gap na nejakom devcampe v San Francisku, kde vyhral cenu hlasovania ľudu v úvodzovkách, či vývojárov. A vlastne vtedy začali jakéby voľna tých multiplatform. A v roku 2013 prišiel Ioniq. A vlastne to obdobie od roku 2008 až 2010 je také poznačené tou pomalosťou, lebo vlastne tie technológie boli dosť náročné na ten výkon, ktorý tie zariadenia vtedy mali, aj keď ten iPhone bol akože dosť prelomový, a jednoducho proste tá technológia bola príliš náročná. To bola, že prvá vec, a druhá vec bola, že vlastne tým, že akože áno, webové technológie sú tu síce dlho, ale tá časť tej multiplatformy, ona je proste krátko, čiže nestihla sa keby optimalizovať poriadne na tie mobilné zariadenia. No, ale dneska máme keby iný rok. Tuto je vlastne akože náznak toho, ako sa rozvinul len ten hardware, čo sa týka iPhoneu. Nechcem sa vám z nikoho uraziť, Android to dobieha, niekedy predbieha čokoľvek, ale už sa stačí pozrieť, že vlastne iPhone 10, ten iPhone X, čo vyšiel, má 2,4 GHz, 6 jadro, 3 GB alebo 3 GB, to sú moje skratky. Takže v podstate tie hardvery už nelimitujú vôbec tú technológiu. A samozrejme, ruka v ruke s tým, aj tá technológia sa zoptimalizovala natoľko, že dneska ten výsledok je akože diametrálne niekde inde. No a vlastne toto je ďalší akéby predsudok, alebo bol taký feedback reálny, lebo vtedy to tak platilo, že vlastne dizajn nevyzerá akože natívne. A v podstate bola to pravda, lebo jednoducho tie prvé multiplatformy, tam ste si museli to uličko vlastne nakodiť sami a každý si to nakodil barzi, ak neexistovali akéby knižnice, alebo neboli veľa a tak ďalej, tie UI patterny, proste UI prvky, nebolo proste akože vyladené, ak som hovoril, proste tá technológia nebola prispôsobená na tie mobilné zariadenia. No a potom prišiel Ioniq, taká malá evolúcia, v podstate prirodzene prevzal, ľudia z Ioniqu pochopili, že už je tá doba, že jednoducho sa to vyladilo, tie zariadenia sú dosilné, už budú len silnejšie, to o tom asi nikto nepochybuje, a dali to dokopy, hej, dali to dokopy v podobe toho Angularu a s tou Cordovou, s tým phone gapom, a vlastne dokázali to dať na všetkých zariadenia, ktoré sú dneska bežné, hej. Čiže, jak som hovoril, od desktopov po chladničku, hodinky, čokoľvek. Tak toto je úplne nádhera, že robíte vlastne natívnu aplikáciu a robíte to tak, ako ste robili weby, proste úplne, že krása. Keď to vyvíjate, tak môžete si to dať aj na telefón a presmerovať sa na to, čo vám vlastne beží v browseri. A vlastne real-time sa vám refreshuje tá stránka, že vidíte, že Android telefón máte, iOS telefón máte a proste vidíte to ešte aj vedľa na monitore, na počítači, že akože, ako vám to fičí. Viete sa na to napojiť. No a tretia vec, to som vlastne hovoril, že máte tam ten debugger v browseri. Takže sa tu veľmi príjemne s tým robí, ak vám niečo nejde krásne, si to viete nájsť. Dobre. Potom, keď môže byť kľudné aj, že z App Store ste si stiahli, ale viete sa k nej dostať a takto si pekne viete pozrieť všetko, čo sa tam deje. Čiže tak ako pri browseri, pri webovom vývoji, tak to isto máte aj tu. A toto je obrázok z Androidu. Tam dokonca vidíte takto, že proste obrazovku, dokonca do toho viete klikať. Jednoducho vyvíjate natívnu aplikáciu, ako by ste robili v browseri klasicky. Si Gríši chcel opraviť sa to. Čo to má znamenáť? Nevyšiel čas. Dobre. Ale diakritiku mi pridal, takže super. No, toto sú také nejak len stručné obavy, že s ktorými sa stretávame. Na nejakom meetingu sme navrhli, že však vieme vám spraviť aplikáciu hybridnú. A ten človek na to, že čo, a to, že hybridná, to tam bude nejaký emulátor 100 megový a že to je hrozné a to bude pomalé, tak akože to určite nie. Tuto vidíte, to sa dá našťastie čítať.
Android, APKčko, čiže apka, ktorú si rovno nainštalujete na telefón, má proste blbých 600 kB a to tam je celý Ionic, čiže všetky komponenty, ktoré tam proste chcete použiť. Starter apka má takéto maličkú veľkosť. Reálne apka má nejakých 5 mega väčšinou a to bývajú väčšinou, že fonty a asety, proste resursy z obrázky do pozadia a také srandy. Čiže emulátor nie, určite nie. Niekto mal pocit, že tam je nejaký 300 milisekundový delay. Niekedy v minulosti to bolo, ja si to ani nepamätám, takže neviem, ale jednoducho tá apka vyzerá veľmi natívne. Potom ku koncu tam mám takú mini ukážku. Platform specific code, tohto som sa ja dosť obával, že budeme musieť kodiť nejak zvlášť, kvôli tomu, že tam budeme mať, že to budeme robiť na dve platformy a že predsa len asi tam nebude všetko odladené, ale tie kordová pluginy to všetko riešia za vás, dajú vám jeden JavaScriptový interface a s ním potom si proste pristupujete, čo si vypýtate, tak proste to dostanete a vôbec sa nestaráte, že či to na pozadí je Android, iOS alebo dokonca aj Windows appka, Windows Mobile. To síce už je akože mŕtva platforma, ale fíči to. No a ešte by niekto mohol mať pocit, že na, povedzme, že vyjde teraz iPhone X a že sú tam nejaké nové fičúrky, že hore niečo v statusbare, neviem, čo sa zmení, tak tieto všetky veci v podstate už Ionic v sebe má, veľmi rýchlo to updateujú, teraz ak vyšiel iPhone X, tak veľmi rýchlo to updateli a už teraz sa dá stiahnuť proste funkčný Ionic pre iPhone X. Ak by ste niečo náhodou nemali, tak si môžete všetko dokodiť. Určite poznáte z webu, koľko milión efektov a animácií a neviem, čoho sa dá proste spraviť s CSS-kom a JavaScriptom. Takže všetko takéto, čo viete spraviť na webe, tak to proste krásne spravíte aj na tej natívnej, ja to mám natívne, lebo pevne je už natívnej appke. No a ešte ako taký malý bonus, akúkoľvek budete chcieť použiť knižnicu z netu, že ste si našli, robili sme, čo viem, že kachličky sme chceli mať, že si môžem na telefóne presúvať, chytím si prstom, presuniem, natiahnem, zväčším, tak proste zobrali sme nejakú knižnicu, že GridStack, ona je postavená síce na jQuery, ale akože ono sa to nejak nebije s Angularom, takže proste to fičalo. Čiže zobral som vec z webu, čoho je určite viac než natívnych knižnic a fičí to bez problémov. To je ukážka tých natívnych komponentov, toto je myslím, že material design ešte a je to proste, pokryte tam je všetko možné. Hybrid má nejaké limity. Keď sme s tým začínali, čakal som, že to bude JavaScript, lebo sa to zdá, že no dobre, tak natívny kód, však C++, C#, že to musí byť brutálne rýchle. A JavaScript, že to je predsa len cez nejaký niečo, ale tam už je ten od Google, ten SpiderMonkey, alebo ja už neviem, jak sa to volá, také niečo, čo je v Chrome a proste fičí to mega rýchlo, tam nie je vôbec problém. Ale čo sme objavili problém, je, že vysoký tok dát, čo znamená, že keď máte napríklad, že robili sme aplikáciu, ktorá snímala tvár a rozpoznávala emócie a tak ďalej. Toto bol veľmi náročný algoritmus a v pohode to fičalo v JavaScripte, že proste rozpoznávalo niekoľko snímkov za sekundu, ale na čom sa to zaseklo, bolo, že kým tie dáta z natívneho prostredia prešli do JavaScriptu, tak to zrazu išlo, ten tok dát bol v podstate, to sú megabajty dát za sekundu a bolo to zlimitované na nejakých proste, povedzme, že 10 frameov za sekundu. Čo teda, keď si otvoríte nejaký Instagram alebo Snapchat, tak tam to vyfičí krásne 60 frameov za sekundu. Čiže toto je predsa problém, ale čo je super, každá takáto knižnica s tým ráta a majú tam možnosť, oni vlastne takéto knižnice rovno ponúkajú Cordova pluginy a tým pádom oni to spravia natívne a vy k tomu pristupujete z JavaScriptu, ale iba sa s tým hráte. Reálne proste vám to beží v natívnom prostredí. Dokonca si môžete sami nakodiť nejaký Cordova plugin, nie je to vôbec zložité. Dáte si Android natívny kód, iOS natívny kód, BIOS jazykov, neviem, aký je tam teraz. Neviem, nepoužívam to. Moc ma to neláka učiť sa nové jazyky, vyhovuje mi JavaScript a TypeScript je úplne, že super. No, čiže aby som to zhrnul, pre mňa to je, že natívne aplikácie robíme v podstate, lebo si myslím, že to je veľmi nerozoznateľné a robíme to pomocou webových skills, čo teda mám roky skúsenosti a je to a mám tam pripravené nástroje. Pre ľudí, ktorí sa do toho dostávajú len prvýkrát, tak je to celkom plynulý prechod, pretože to je proste JavaScript a TypeScript
Angular, čo sú veľmi príjemné nástroje. Hovoril som, že Chrome Debugger tam používate, podobné nástroje sú tam tým pádom a takisto tie knižnice, čo som spomínal, že môžete používať tie isté knižnice, takže jQuery kľudne môžete, akože asi ten Ionic radšej Angular, ale môžete aj jQuery. No a moja obľúbená vec, prečo vlastne som pôvodne kodil v C++, ešte v Sajdžiku, navigáciu, tam som robil nejaké 3D zemegulu a terén a neviem čo, ale proste sa mi nepáčilo, že to nakodím v C-čku. Potom to proste nebeží v browseri, ale teraz v browseri všetci majú browserové veci. Takže som prešiel na JavaScript a odvtedy sa ho proste držím. Jeden kód nakodím, ide to, teraz už mám aj na Androide, na iOS-ku, na hodinkách to, čo skoro pôjde. Už pripravíme nejakú apku a možno vyskúšame potom chladničky a neviem všetko. JavaScript ako bonus, akože TypeScript je akože úplne že krásna vec. To, čo JavaScriptu chýbalo, posledné veci, tak to v TypeScripte doplnili. Ja už voči tomu nemám výhrady, akože pre mňa to je jak C-sharp, že takže typový jazyk so všetkým, čo potrebuje jazyk, proste úplne, že zvláda všetko za mňa. Rád by som počul inak názor, že či to aj vy akože za natívny vývoj považujete za rovnocenný jazyk, ten TypeScript. Potom. Diskusie. No jasne. Tu sa mám spustiť video. Ešte raz musíš. Čo, akože kliknúť? No. Ešte raz. Toto som si chcel skúsiť, no. Bola taká debata, že poďme robiť, skúsiť radšej nejaké natívne, alebo React Native. O React Native sa... Ono to aj povedal. Pred asi 6 rokmi som chcel... Možno poznáte taký tuneler.brmsk2mk. Dveno. Poznáte možno hru Tuneler na 286, to bežalo na starých písičkách. A ja som proste jednoho dňa vyhypovaný si povedal, že idem to nakodiť multiplayer online. No a toto som rozbehával na telefóne a proste v pohode to išlo akože v mobilnom browseri, ale v pohode to pičalo. No super, new game. Počkaj, full screen, rýchlo. Lebo daj sa na 3G, lebo táto firma... Tam nepotrebuješ, že to bude oné, lokálne pičať. Bude to pustiť. Nie, čo to nejde? No. Nemám Mac, takže na Safari som to nerobil. Môžem to dať na ona? Počkaj. To je Chrome. Firefox na Chrome. Však to bol Chrome. Hej. Hej. Á, nikto ho chýma. Vidíš, si sa dostal. To lebo Mac, ja nemám Maca na Macu. No, tak sa trošku. Počkej. Že toto som robil v JavaScripte pred asi 5-6 rokmi. Zvuky tam idú. Aj projektor hrá. Koľko ľudia hrali Tuneler na 286 starých? Ešte viac ľudí, než vyvíja web. Nemám s kým hrať, zapojte sa niekto. Je to ináč akože online. Trošku akože je to smutné, je to v PHPčku robený server. A nie sú tam ani len websockety, to sú proste normálne requesty, lebo ja som vtedy proste chcel rýchlo niečo zbúchať. No, ale toto proste fičí. Canvas a JavaScript a 16 hráčov tam môže byť. Choď ešte do rukomčeku a sladí ja. A potom už kreativity sa medze nie... Dobre. Toto je nejaký lepší. Co to je, že vychytaný? Niekto psycho, ole, hekol a potom všetkým ho porazil. No dobre teda. Čiže ďalšie otázky nejaké? Nech sa páči. Ja mám otázku, ako vládate s tým Ionicom komplikovanejšie aplikácie, lebo toto sú také jednoduché telefónové, ale keď chceš mať natívny look, aj feel na Androide, nejaké svoje majú animácie, nejaké svoje guideliny sledujú na iOS svoje, teraz máš tam tablety, máš tam plné layouty na tabletoch, ako to spravíš, keď máš jeden kód a všetko deployuje vlastne to isté na všetky tie platformy? Jedna vec je, že na, takto tá aplikácia sa defaultne, keď deployujete na iOS-ko, tak má iOS-kový look. Keď dáte na Android, tak má Material Design Look. Keď to dáte na tablet, tak Ionic to pred asi pol rokom zaviedol, že ono sa to automaticky prispôsobí a zobrazí to vľavo to menu, jak majú iPady proste aplikácie. Reálne sme to moc neriešili, že čo presne, ale tak animácie sú tam natívne, akože oni sa snažia vyzerať natívne, takže vyzerá to natívne.
neviem k tomu viac povedať. Viem iba, že akože snažia sa o to a smeruje to k tomu. Ale konstrénu tam je ešte stále dosť. Čo? Konstrénu na to, že čo sa všetko dá spraviť, nedá spraviť. No ja to beriem, že tam nie sú limity. Aspoň ja som nenarazil na nič, čo by ma nejak limitovalo. Pre mňa to je proste natívna úroveň a môj cieľ je dosiahnuť, že jednoducho už nebudeme klientom hovoriť, že to je hybridné, proste im poviem, že hapka, dáme im to do ruky a oni, že áno, takto natívnu sme chceli a že dobre, okej. A ešte k tomu, to je niečo akože komplexnejšie v hapke, spomínal som, že pluginy, keď je nejaká kamera, tak to proste nefičí tých 60 frame za sekundu s nejakým full HD rozlíšením. To bude nejakých 10-15, že to tak, že OK. Ale reálne akože je niečo, čo je náročné, čo by nemala zvládať taká handicapka? Máš obaviť z niečo? Vieš čo, my sme mali priamo od reality spravenú androidovú aplikáciu, ktorá mala mať layout na iPade a išlo to strašne pomôcť. To sa nedalo používať. Tam, ako to nebolo nepoužiteľné, hej? Takže to úplne zavrhli celý ironiku, poslali preč. To bolo fakt nepoužiteľné a fungovalo to ako tak dobre na telefóne, ale na tablete to bolo úplne zle. A vyzeralo to rovnako, či to bolo na iPhone alebo na Androide, tak vyzeral ten dizajn úplne rovnaký. Vôbec nefungovali tie animácie natívne, hej, že swipey a takéto veci. Tak neviem, nám toto funguje, skúšame to na Android tablete, bolo starom Androide. Rok aj štvrt, rok aj pôl dozadu. Možno sa to posunulo, akože Ionic, že vraj tam má, že tisíce veci majú, že to-do, čo im ľudia dávajú do požiadavky a že nestiahajú to robiť, ale tak je to jadro pre, že celý biznis, ktorý to akože chce, tak je to i byť na apke, že by to výhodné, takže myslím, že to pohne, ak to ešte dnes není v tom stave, ako by malo. Máte ešte niekto nejaké ďalšie otázky, už sa páči? Tam vzadu kolega. Ty si spomínal, že prečo do toho ísť, sú aj nejaké také fičúry, ktorých by si sa bál, keby proste niekto príde a povie a že ísť do Ioniku? Je niečo také, že... Ja by som sa bál kodiť na dve platformy. A ešte by som sa bál toho, že sa mám učiť nový jazyk jeden, nový jazyk druhý, nové frameworky a tak ďalej. A keďže to isté viem dnes spraviť s webom, tak akože... A samozrejme ten performance, toho sa bojím, áno, tým sa dostanem vlastne k tomu, čoho sa bojím, že keď budeme mať vyvíjať nejaký plugin, tak budem musieť ísť predsa do tej Javy, nakodiť tam ten plugin do iOS-ka. Tohto sa bojím. Takže sú obavy. Sú obavy, ale zatiaľ sme na všetko našli pluginy už nakodené a nepotrebovali sme to riešiť s nejakým natívnym vývojom. Nech sa páči toto. Som všetko zaviazal na tie pluginy, ale čo sa týka updateov, že keď robíte nejaký biznis a či sa nebojíte, či nebude dostatočný update tej apky príchodom iOS alebo niečo. Ale teraz sa to stalo. Došiel iPhone 10. Do týždňa po vydaní spravili update, my sme to upgradeli proste verziu Ioniku a píči to. Tak to si to predstavujem a keď to nebude, tak si vždy máš možnosť to na nejak narýchlo akože fixnúť, nejak ohendlovať. Akože aby ti to fičalo, že to nepotrebuje všetky fičo. Ako tam povedeš, že v väčšom aplikácii nejakých tretí strán, kde nemusí byť dostatočne rýchly nejaký update? Nikto ich nejak nezastrešuje, nekontroluje. Zatiaľ som nenarazil na nič, čo by akože mal zastaviť. Ono, aj ten Ionic napríklad, on má veľmi úzkú spoluprácu, že s Angularom a rovnako má jakéby spoluprácu, že s Appleom, s Androidom, s Windowsom, so všetkými, čiže akože tá doba, keď napríklad, jak som hovoril historicky, že im trvalo, že urobiť nejaký update, že nebol to v týždňoch, tak ono sa to skracuje, hej, že a málo ktorá aplikácia, keby je, že teraz na takej úrovni, že potrebujem implementovať tú najnovšiu funkciu, akože 3D skeningu tváre od iPhone 10, lebo inak moji zákazníci akéby, že odídu alebo čokoľvek, hej. Čiže zatiaľ sa to len skracuje, takže asi sa to bude skracovať a niekdy sa to ustaví. A ešte som sa spomenul, pred dvoma týždňami som sa stretol s tým Igorom Minárom vo Viedni, mal nejakú prednášku. On je vlastne tam nejaký hlavný vývojár z toho Angularu a prekvapil ma, že oni údajne majú každý týždeň meeting s Ionic tímom, že oni sú za Angular z Google a každý týždeň sa stretávajú ešte aj s Ionic tímom, čiže v podstate to beriem, že to tak trochu ako, že Google je nepohodná sila aj za tým Ionicom. Musíš aj naspäť a zase.
Dobre, prišli mi to pustiť. Ja som už to nemohol počúvať, tak som si zobral Ionic komponenty a chcel som si vyskladať Instagram appku, že proste, že či to bude mať ten natívny feeling, tak som si to tak otvoril na obede, začal som si akože pozerať Instagram a pozerám, či si niekto šine, že to čo je, nejaká rozbitá appka. Niekto nič proste. Ja ukazujem, že toto nie je Instagram, toto je Ionic. Toto som si vyskladal za 3 hoďky večer. Je tam proste 3 screeny som tam spravil, je tam refreshovanie, to je natívna vec. Tieto, všetko možné je tam, akože tie taby hore sú natívne, to ako to pekne vyzerá, ja som tam fakt, že minimum štýlovania robil. Takže toľko. Ak si chcete pozrieť, že ako sú tie komponenty ionikovské, že z ktorých si môžete vyskladať takúto appku, alebo hocekvinu, tak na ionicframework.components to nájdete. Keď si hodíte do Google, že Ionic Components, tak proste vám vyhodí stránku. Majú tam milión komponentov všetkých možných natívnych UI veci a majú tam k tomu aj príklady kódu, že to veľmi rýchlo viete akože vyskúšať. Takže toľko a si Gríši povie niečo k Ionic Meetupom. Díky. Díky. Ako hovoril Psycho, preto má tam aj taký mail, tak v podstate aj my sme začali iba jakoby nedávno, by som to nazval, s tým Ionicom a v podstate máme nejaké know-how, ale určite nie sme dokonali a budeme robiť rôzne jakoby meetupy, kde budeme šerovať nejaké know-how, určite budeme radi, keď sa pridáte a vy pošerujete s nami nejaké know-how, čiže napíšte Psychovi potom e-mailík a my vás potom zavoláme, keď bude najbližšia akcia a proste dáme si nejaké pivečko spoločne. A asi priestor na otázky máme ešte? No, jasne. Ja ešte by som povedal jednu dôležitú vec, že prečo sme neukázali keby real appky, hej, že keď to hovoríme, aké to super a neviem čo, lebo jak som hovoril, že robili sme to nedávno, reálne v podstate máme možno také, keby, že do 10 aplikácií max, čo sme reálne riešili. Z toho jedna už je v App Store, aj v Android Store, alebo jak sa to volá. Je to aplikácia od Tatramatu, môžete si ju pozrieť, ale tým, že je to B2B aplikácia keby pre montérov a tak, tak moc tam akéby vy nepozriete, keďže nie ste asi montérska firma. A ostatné aplikácie vám radi ukážeme osobne, lebo zatiaľ už niektoré síce sú hotové, ale nemôžeme ich verejne ukazovať, kým nie sú publishnuté von, čiže stále to čaká keby na klientov. Takže radi vám ukážeme aj tú rýchlosť, aj ten user experience. Zastavte sa osobne za mnou, za kolegom Psychom, alebo ešte tu máme ďalších kolegov. Jana Sejda, ten vám tiež určite rád ukáže priamo osobne. A nás neprezraďte, že sme vám to ukázali. Toto vystihneme z videa. Ideš livestream, takže pohodne. Sakra. Tak nič som nepovedal, žiadnu NDAčku sme porušili. Vieš, čo som nič neukázal? Nič vám neukážeme. Dobre, tak pýtajte sa, ak máte niečo. Máte niekto nejaké otázky z publika? Radím sa, páči. Ďakujem za prednášku. O tom Ioniku ešte nič neviem, tak som zvedavý, že Angular je ako podmienka vývoja v Ioniku, alebo nemusím použiť Angular. Kompetentnejší. Proste akože nikdy som sa nad tým nezamýšľal. Lebo by som ho nechcel vymeniť. Asi tak, ako React ma moc neťahá a predsa na Angular je od Slovákov. Nechcem robiť vlasti zradu. Inak dostaneš valašku. Ale inak akože ten Angular, tak by som sa opýtal, prečo? Alebo takto sa opýtam, že tento Ionic úplne nahradil tú kordovú, alebo kordová existuje tak či tak a Ionic len k tomu pridal Angular. Aký je vzťah medzi tými dvomi? No, tak vám teda ešte poviem bližšie k tomu príbehu, že ako sme sa vôbec dostali k Ioniku, lebo to tam bolo po veľa krokov. No. Mali sme nejaký web responsívny, ktorý mal byť akože webová aplikácia. Teraz sme to chceli len zaobaliť do proste mobilnej aplikácie, bola ikonka na ploche. Tak na to funguje Cordova. To sme proste zobrali Cordovu, zaobalili sme stránku, dokonca to bežalo rovno, že z domény, že tá aplikácia len nabehla, naloadovala stránku, že naša aplikácia.com. To bol prvý krok. Druhý krok bol, že som to začal robiť v Angulare 2. To bola ešte jedno, to bola jQuery, to som spravil v Angulare 2. Zistil som, že ty kokos, ten Angular 2 s TypeScriptom, to je úplne, že delo. A potom
zrazu mesiac na to došiel, že Ionic, že začal používať Angular 2, išiel Ionic 2 a že vlastne celé to bude feature spolu. Čiže celá tá technológia sa skladá, že spravíte že normálnu webovú stránku, ktorá beží na Angulare 2, respektive dnes už 4, ale dokonca už pred týždňom vyšla 5. Určite bude sa česká. No, trojku sme nemali. Trojku preskočili, lebo niekto tam niečo zle pomenoval, či čo, a že nechceli kaziť. Dobre, nevadí. Ja to stále volám Angulare 2, mne je to jedno. Proste 1, 2. To je dobrý nápad, 2 plus to budem. Tak iPhone 10X volám. No, tomu dobre, vrátim sa ku kodove. V Angulare spravíte appku, Ionic vám vlastne doplní tie UI komponenty a Cordovou, to je appka, ktorá vám bude bežať v browseri a Cordovou to celé vlastne obalíte, aby to bežalo v telefóne. To je všetko. Čiže Cordová vlastne len to vrapne, že aby to bola mobilná aplikácia. Takže stále žije aj Cordová ako taká? Cordová je úplne, že na tom Cordová plus Angular rovná sa plus ešte nejaké UI elementy rovná sa Ionic. OK, dík. Niekto nejakú ďalšiu ešte otázku? Nech sa páči. Mikrofón ti podám, ja to opakujem. Skúšali ste tvoriť nejaké hotomo peťkové hry, nejaký bug z 2Dčka na fázeri, alebo niečo také, že ako tam beží? Ako beží v čom? Na mobiloch? No toto nie je ani tak s Cordovou moc nesúvisí asi, lebo Cordová to len obalí, ale nejaké vektorové HTML5 ja som robil v Canvase, aj bez Canvasu a akože v pohode, ja to som robil ešte akože dozadu, že 3-4 roky. Ste to kompilovali potom normálne do napisu? To bol JavaScript, nie, JavaScript. Marči, či to skúšali dávať potom do, cez Cordovu do aplikácie nejaké, že či je to tiež v pohode rovnak, či si tam nie je nejaké. Jasné, akože ide to normálne, že normálne performance tam fakt, že není problém. Nikde 4 roky dozadu nemal performance problém? No, tak tú hru som musel zjednodušiť, aby fičala, ale tak to bol nejaký... My sme presne na toto narazili, že sme išli developovať hru, alebo respektíve v celom jednom projektu. Myslím si, že budem kričať. My sme išli developovať jednu celú aplikáciu a v rámci neboli mini hry, ktoré sme chceli robiť v JavaScripte. A presne tie 4 roky alebo 3 roky dozadu sme narazili na to, že ešte na tých iPhone-och to sekalo a robili sme to len pre iPhone. Sme optimalizovali. Niečo ešte bežalo, ale niečo už potom nebežalo a potom sme sa nahnevali celé, sme to spravili na natíve, pretože vtedy ten JavaScript proste to nestíhal vôbec. Hej, a JavaScript to nestíhal? My sme to mali surový JavaScript. No, podľa mňa keď, tak Canvas to nestíhal, ale ani to sa mi nezdá, lebo Canvas je fakt, že veľmi rýchle, to tam proste, to je to, čo robí telefón na pozadí, veľa, veľa veci prekresluje a tak ďalej, to Canvas to je rýchle. JavaScript podľa mňa pri hre nemôže byť problém, lebo akože hry nie sú výkonovo náročné, čiže... Dobre, to bolo 4 roky dozadu, ktorý sme toho zanechali a išli sme do natívu, čiže... Čo?